já bych vás chtěl přivítat na 52. webináři Učíme na nečisto. A na začátek dovolte představit moji maličkost. Já se jmenuji Adam Martiška a učíme online, působím jako dobrovolník právě v sekci webinářů Učíme na nečisto a ještě dalších projektech, třeba teď vánoční sbírky. Takže pokud chcete třeba přispět místo ponožek letos koupit někomu vzdělání, počítač nebo příslušenství, určitě mrkněte na náš web, nebo je to přímo učimeonline.cz/vánoční-sbírka, samozřejmě bez diakritiky. Webinář budu moderovat, spravovat chat, případně řešit nějaké technické záležitosti, takže určitě se nebojte nám psát do chatu. Pokud zrovna nechcete nebo nemáte mluvit, prosíme vás o stlumení mikrofonu. O zapnuté kameře už jsme se bavili. Rád bych ještě představil krátce projekt Učíme online. V tomto projektu pomáháme školám, učitelům, rodičům i studentům, jak co nejlépe využít možnosti vzdáleného vzdělávání, a to jak pomocí Microsoft Teams nebo Google Classroom. Od jejich nasazení, nastavení a zaškolení softwaru přes inspiraci učitelům až po návody pro studenty a rodiče. V rámci naší technologické pomoci se na nás obrátilo už víc než 580 škol, kterým jsme pomohli nebo ještě pomáháme implementovat nástroje pro distanční vzdělávání. Díky naší sbírce počítačů jsme umístili už přes 1000 těchto počítačů nebo laptopů do rodin pro umožnění online výuky. V rámci Učíme na nečisto konkrétně jsme už na jaře a na podzim uspořádali s našimi lektory 51 webinářů, s tímto, až skončí, už to bude 52, takže jsme se dostali přes nějaký docela pro nás velký milník, míříme ke 100. A ty se věnovaly různým tématům, často jak přesunout a úspěšně učit v online prostředí, které bylo, nebo ještě je pro spoustu z nás úplně nové. Na ty se nám registrovalo více než 4300 učitelů. Ohledně otázek na dnešního lektora, ty, jak jsme si řekli, ty hlavní, ty obecnější třeba, které budou trošku náročnější, nám pište klasicky na slajdu pod kódem UN52, odkaz vám pošlu za chvíli ještě do chatu, ale samozřejmě můžete se vyjadřovat i v našem Google Meet chatu. A teď už dost o mě a konkrétně. Chtěl bych vám představit dnešního lektora, kterým je Karol Suchánek, a je to odborník, opravdu, kterého jsme tady potřebovali konkrétně na kybernetickou bezpečnost, která je v tom dnešním online prostředí rozhodně velmi důležitá. O tom jsme se nicméně přesvědčili i my jednou a pravděpodobně i vy na vašich online lekcích, nebo pokud jste třeba rodič nebo i žák, tak s tím máte určitě zkušenosti. Takže já tě tady zdravím, ahoj, doufám, že se ještě stále slyšíme. Ahoj, počujeme sa, vidíme sa. Super, tak jo. Karol, já ti to asi takhle přenechám, můžeš se představit, jak jen tvé hrdlo ráčí a pojď na to. OK, tak ja si teda prevezmem obrazovku, snáď nám to teda pôjde. Tak, dobrý večer, dámy a páni. Moje meno je Karol Suchánek a po svojich 16 rokoch som naprogramoval svoj prvý bezpečnostný software, ktorý sa po výhre v stredoškolskej súťaži dostal do predaja. Potom som vyštudoval MBA na University of New York in Prague, MIT na Bostone, v Bostone v Amerike. Teraz stojím za chodom spoločnosti, ktorá sa stará o bezpečnosť firiem a verejne známych osobností. Podarilo sa mi to, že mám bezpečnostnú previerku na to, z čoho sa veľmi teším, lebo keď šaháte ľuďom alebo firmám na ich citlivé bezpečnostné systémy, tak je dobre sa preukázať, že vy ako človek máte v poriadku ten svoj background, čiže nie ste zadlžení, nemáte podložnosti voči štátu, nemáte faktúry po splatnosti a že vôbec vy ako osoba existujete. Čo je ako dosť dôležité, mám teda na to papier a teda môžem pracovať aj pre štát. No a teraz najnovšie, čo sa mi podarilo a z čoho sa veľmi teším, tak je, že som bol menovaný znalcom v oblasti počítačovej bezpečnosti, čo znamená, že môžem chodiť na súdne procesy jednania a dávať posudky. Takže mám
červené razítko a nebojím sa ho použiť. No ináč pracujem s tímov expertov v Shift to Cloud, kde robíme efektivitu firiem, takže vylepšujeme biznis procesy a samozrejme zabezpečujeme firmy, či už prostredníctvom auditov alebo nasadením nových technológií, napríklad od Microsoftu, ale medzi našich klientov patria aj školy, takže máme skúsenosti aj v školskom priestore a zrovna technológie od Microsoftu by som venoval nejakú časť, aby ste vedeli, že čo sa dá urobiť. A dokonca som vymyslel aj takú zaujímavú vec, čo by ste vy mohli so svojou školou urobiť, aby bola trošku prestížnejšia v očiach rodičov a v očiach žiakov. Takže to je taká myšlienka, čo ma napadla, ktorú by som potom s vami chcel zdieľať. No, takže ja mám pre vás pripravenú prezentáciu. Na tomto webinári sa nachádza široké spektrum ľudí. Môžu to byť ľudia, ktorí sú technicky zdatnejší alebo menej technicky zdatnejší. Takže ja som musel nájsť taký ten správny kompromis medzi tým, ako hlboko do tejto témy pôjdeme, aby sme nestratili tých, ktorí sú v tomto zabezpečení noví, ale zároveň, aby si aj tí, ktorí sú pokročilejší, našli niečo, čo napríklad nepočuli. Takže ak skončíme webinár a patríte k tým technickejším a poviete si, že ste sa nič nové nedozvedeli, tak aj to je dobrá správa pre vás, lebo to znamená, že to, čo robíte, robíte dobre a držíte si ten svoj level hodne vysoko. Takže ak sa nič nové nedozviete, je to super. A pre tých, pre ktorých toto je bezpečnosť ako keby prvýkrát a je to niečo nové, takže ja vám tak ukážem nejaké tie princípy, ako v tom online svete, čo, ako, prečo a jak by to malo fungovať a nejaké také základné princípy. Zároveň vás zdravím z Ostravy. Som v improvizovanom štúdiu, keď to tak poviem, lebo som v hoteli Imperial, lebo zajtra ráno o 5:00 stávam a idem do Českej televízie, takže keď vám bezpečnosť nebude stačiť dnes večer, tak si môžete ráno pristať a mám tam 3 vstupy o 6:00, 6:40 a 7:40 alebo nejak tak, takže budeme hovoriť o bezpečnosti aj zajtra ráno v Českej televízii. Takže preto som teraz v hoteli, rozobral som im tu lampy, aby to trošku tu na mňa lepšie svietilo, aby ste ma videli, takže som v takých bojových podmienkach. Keď si zoberieme ten internet taký, ako je, tak možno veľa z vás pozná internet a pozná ho iba v podstate zo 4%, lebo to je presne ten obsah, kam nás pustia prehliadače, ako je napríklad Google. Zvyšných 96% dát je ukrytý na tzv. Deep web alebo dark web stránkach, ktoré nie sú prístupné pomocou klasických webových prehliadačov. Môžu to byť prístupy do rôznych databáz, knižníc, univerzít a iných inštitúcií, ale na druhú stranu v tomto priestore sa nachádzajú aj zločinci. Pôvodne Deep alebo Dark Web vznikol za dobrým účelom a to, aby chránil novinárov, ktorí sa snažia ukryť pred autokratickými režimami, aby ich tento režim nevedel vypátrať, takže oni prišli do tohto prostredia, aby sa tam ukryli a mohli informovať, čo sa deje v týchto autoritárskych režimoch. Toto si samozrejme uvedomili aj zločinci a povedali si, to je skvelé miesto, ideme tam podnikať aj my. Takže tento Deep alebo Dark Web teda sa stal nechválne známym tým, že sa tam dejú ilegálne veci. A je to tak, môžete tam nakúpiť drogy, môžete tam nakúpiť zbranie, môžete tam nakúpiť osobné údaje, či už čísla platobných kariet, alebo e-mailové adresy, alebo heslá. Na druhú stranu, keď niečo kúpite na tomto dark webe, neviete, či to naozaj bude fungovať, lebo sú to zločinci a neexistuje 14-dňová lehota na vrátenie peňazí alebo Česká obchodná inšpekcia, že niečo nefunguje. Takže vždycky sa vystavujete riziku, že keď tam niečo kúpite, tak to možno dostanete a možno nie. Na druhú stranu tam pôsobí aj polícia, ktorá sa snaží byť veľmi aktívna a už bolo pár záťahov v tomto priestore, kedy dali dole veľké shopy, ktoré obchodovali s návykovými látkami. Na druhú stranu zase, keď si niečo objednáte a ten tovar vám príde, tak Česká televízia robila jednu reláciu, kedy si zavolali svojho bezpečnostného experta a nakupovali na tomto deep webe alebo dark webe drogy a čakali, čo sa stane. Zároveň komunikovali s Českou poštou, s políciou, aby sa nedostali do problémov a naozaj za 2 týždne im prišla knižka
a keď ju roztvorili, tak neboli drogy. Ale vám, keď prídu tieto drogy napríklad, tak na vás môže čakať polícia, lebo polícia sa snaží monitorovať aj to, čo prúdi tou poštou. Každopádne chcel som vám len povedať, že existuje nejaké miesto, internet v internete, kde ste možno ani netušili, že niečo také existuje a kde sa dejú tieto veci, kde je ten obchod ilegálny. Takže to bol ten dark web, hovorím, obchodujú sa tam s osobnými údajmi. Dokonca vy si môžete aj kúpiť službu od hackerov. Dneska to není tak, že vy musíte byť technicky znali na to, aby ste mohli previesť nejaký útok. Vy prídete do tohto prostredia, nájdete si svojich obľúbených útočníkov alebo nejakých doporučených, lebo v tomto dark webe to funguje naozaj na doporučenie. To znamená, že každý z týchto predajcov, keď to zjednoduším, má svoj rating, má svoju povesť, a na základe tej povesti potom on získa ďalší zákazníkov, lebo vie, že keď ten tovar predá, doručí a urobí všetko ako má, tak ho odporúčia títo zákazníci ďalej a jeho biznis bude rásť. Takže v tomto prostredí je to veľmi o reputácii. Takže vy tam môžete prísť, môžete si kúpiť útok, alebo si kúpite, 10 miliónov e-mailových adries za pár dolárov a môžete s tým ďalej ako keby konať ďalej, napadať pomocou phishing ataku, o čom si povieme, a tak ďalej. Na druhú stranu, zase keď sa stane vám ten útok, že vám napríklad zašifrujú disk pomocou ransomwareu. Ransomware je vírus, ktorý, keď dostanete, vám zašifruje hard disk, tak na druhú stranu tí útočníci vám dajú absolútne skvelý customer support, podporu užívateľskú. Takže vy dostanete od nich e-mail, vy si všimnete, že máte zaheslovaný hard disk a oni vám povedia presne, ako si to nakúpiť bitcoiny, ako im zaplatiť, ako to previesť a naozaj vám dajú skvelý support ako niektoré veľké e-shopy v tejto krajine. Takže bude o vás dobre postarané. Ja teda dúfam, že sa vám nič podobne nestane. Treba si predstaviť virtuálny svet niečo ako svet za zrkadlom. Čiže tento svet, ja hovorím, že sa spája z dvoch strán. Z tej reálnej a z tej virtuálnej, ktorej žijeme za svojimi displejmi. Často si ani neuvedomujeme, že ako sú tieto dva svety navzájom prepojené a ako jeden ovplyvňuje ten druhý a naopak. Takže hovorím, ľuďom sa ľahko vysvetľuje, keď im dáte nejaké prirovnanie, takže vysvetliť, že tento fyzický svet je jedna vec, ale my potom máme častokrát aj druhú tvár práve v tom online svete. A často v tom online svete zdieľame fotografie, čo určite mnohí z vás robíte. Ja by som chcel povedať, že nechcem hovoriť o online svete, že je zlý a že sa máte všetkého báť, alebo že nemáte niektoré veci robiť. Nie. To nie je tá správa, ktorú by som vám chcel dať. Je to skôr o tom, že by ste mali v tom online svete chodiť vedomo. Uvedomovať si tie riziká a keď to riziko príjmete, tak je potom v poriadku, že ten krok urobíte. Takže budeme si hovoriť rizika, lebo v online svete vymieňate jedno riziko za druhé a vy ste jediný, kto vie povedať, ktoré to riziko pre vás je nepriateľnejšie. Napríklad riziko, keď zozdielate fotku na Instagrame z dovolenky, môže znamenať to, že ak vás niekto sleduje, tak môže zistiť, že váš byt je aktuálne prázdny. To je riziko, ktorému sa vystavujete. Na druhú stranu, ak viete, že máte doma alarm a máte ho napojený na pult centrálnej ochrany, tak toto riziko ste znížili a je úplne v poriadku, že to takto robíte. Takže to je len taká inšpirácia, kedy ten reálny a virtuálny svet sa prelínajú, že tí útočníci niekedy naberú informácie v online svete, aby vás zmapovali a potom to použijú proti vás v tom fyzickom svete. Napríklad na vykradnutie bytu. Polícia mala pár takýchto prípadov, kedy zločinecké gangy chodili a vykradali byty, ktoré boli prázdne. Na druhú stranu žijeme v dobe chytrých domácností a chytrých televízií, chytrých zámkov, takže dnes sa presúva aj ten klasický tradičný zločin práve do tohto online, to znamená, že útočníci zastavia pred vašim barákom, keď si zmapujú tú danú situáciu, vedia, že máte inteligentnú domácnosť a snažia sa vám ju hacknúť. Takže zase nie ste doma, oni vedia, že tam máte nejaký inteligentný dom, snažia sa vám ho hacknúť a potom vlastne nepotrebujú použiť násilie na to, aby sa do toho domu dostali, lebo vypnú alarm, vypnú zámky, bum a sú u vás doma. Veľká vec, deti a online svet. To je vlastne aj to, prečo ste tu dneska, lebo
toho, jak som to ja pochopil, väčšina z vás sú tu učitelia, a možno sú tu aj nejakí žiaci, alebo zástupcovia školských organizácií. Takže tento webinár bude venovaný nejakým spôsobom aj deťom, ale ten odkaz, ktorý by som vám chcel dať je teda ďalší z tých odkazov, že v prvom rade sa to musíte naučiť vy ako dospelí ľudia, ako a prečo v tom online svete, ako to funguje, ako to chodí, aby ste to vy potom mohli predávať na ďalšie generácie. Takže vy sa to naučíte a vy to predáte ďalej deťom. Lebo povedzme si úprimne, cyber security alebo počítačová bezpečnosť nie je niečo, s čím by sa deti ráno zobudili a povedali si, yes, idem si dneska zmeniť heslo, alebo ako sa dneska zabezpečím. Není to topik, ktorý by bol tak atraktívny ako zhubnutí do plavek, alebo recepty, alebo influenceri, youtuberi a tak ďalej. Takže ja si uvedomujem, že to nie je až tak populárny topik, takže treba trošku zabojovať a ja bojujem aj s tou popularizáciou, preto sa snažím tých ľudí do toho vtiahnuť a hovoriť o tom online svete trošku pozitívnejšie a trošku interaktívnejšie, aby to nebola taká kvázi nudná IT prednáška. Takže deti dostávajú svoj smartfón v priemere už v 10 rokov, podľa jednej štúdie, ktorá to spracovala, a 64% detí má prístup na internet, čo v porovnaní z roku 2012 to bolo až o 20% menej. Pre deti neplatí zakazovanie, že sem nemôžeš, zakažem ti internet, deti vždycky nájdu nejakú možnosť, ako sa na ten internet pripojiť. Takže vždycky to bude o tom vzťahu, aký máte vy s vašim dieťaťom, či vám bude k vám úprimné a budete vedieť všetko, čo na tom internete robí, alebo nebudete vidieť, kam kde sa pohybuje a môže to byť pre ňoho nebezpečnejšie. Na druhú stranu, zase keď má vaše dieťa už mobilný telefón, tak by bolo fajn, aby nemalo predplatenú kartu. Lepšie je, aby malo váš paušál rodinný, pripojený do rodinného paušálu. A je to z toho dôvodu, aby dieťa nevymienialo kredit za nejaké služby, ktoré nemusia byť úplne v poriadku. Takže tým pádom vy potenciálnym útočníkom, ktorí, teda sa nebavíme určite o hackeroch, ale o tzv. Predátoroch, nebude mať na ní nejaký kľúč, že by im dal, ja ti zaplatím kredit a ty pre mňa spravíš niečo, takže bude ako keby menej vydierateľné v tomto slova zmysle. No a čo sa týka sociálnych médií, deti sú na sociálnych médiách. Je tam daný nejaký limit zákonom. Na Facebooku a na Instagrame myslím, že to je 13 rokov, ale sme svedkami toho, že toto sa technologicky dá veľmi ťažko odsledovať, takže dieťa povie, prehlási, zaškrtne tlačítko. Áno, mám 13 rokov. Ja som si tu teraz všimol jednu rýchlu otázku. Jaké heslá používať a zdieľať s deťmi, treba Wi-Fi, nazdieľať na kamarátu? Super, dobrá otázka. Kľudne to tam strihníme, takže dobre. Takže keď ste doma, ja by som vám doporučil urobiť si zvlášť Wi-Fi pre hostí. Väčšina routerov, ktoré teraz kúpite a sú trošku modernejšie, tak vy si môžete zaškrknúť tzv. Guest Wi-Fi v nastavení vášho routeru a to znamená, že vytvoríte špeciálnu Wi-Fi pre hostí. Zároveň na tieto Wi-Fi by ste mali zapnúť tzv. Funkciu Client Isolation, izolovanie klientov. To znamená, že keď sa tie deti budú pripájať do internetu, tak technicky v rámci tej guest Wi-Fi neuvidí jeden druhého. Takže ako keby sa vám tam dostal aj útočník, tak by v podstate sa dostal len do internetu, ale nedostal by sa k vašim deťom a tým, že to je úplne separé Wi-Fi, tak by sa nedostal ani na vaše zariadenia, čo máte doma. Takže skvelá otázka. No a ešte čo tam máme, aké heslá použiť? K heslám sa určite dostaneme, lebo to je obrovské téma, ale čo sa týka tej Wi-Fi, tak hovorím, urobte si jednu Wi-Fi, kde budete celá rodina. Keď nechcete, aby to dieťa to heslo zdieľalo, tak kľudne nastavte Wi-Fi, vyklikajte tam to heslo a ono, ten telefón alebo počítač si to bude pamätať. A potom, keď príde návšteva, môžete si urobiť QR kód. Dneska väčšinou telefónov podporuje QR kódy, takže vy si môžete urobiť, a teraz vám to prekliknem, Wi-Fi QR kód generátor. Takže napríklad sem, bum. Sem napíšete svoju Wi-Fi, takže dajme tomu, že moja Wi-Fi sa volá Karol Wi-Fi. Zvolíte tu kódovanie, väčšinou to teda býva VPA2
Ak máte možnosť, dajte si to na 3 a tuto napíšete vaše heslo do Wi-Fi. Karol 1, 2, 3. Samozrejme, takéto heslo by ste nemali mať, ale ako heslo na vašu Wi-Fi. A či už je vaša Wi-Fi viditeľná alebo neviditeľná, to zistíte podľa toho, že či tú Wi-Fi vidíte v tejto časti alebo nie. Väčšina ľudí má tú Wi-Fi viditeľnú, takže to robíte takto. Bum. Máte vygenerovaný QR kód, ktorý si môžete vytlačiť a keď príde vaša návšteva, tak poviete im, nech si to odfotí a automaticky sa pomocou tohto QR kódu prihlási do Wi-Fi siete. Takže je to také rýchle, efektívne, nemusíte si to nikde písať a zároveň budete moderní, že wow, táto rodina používa QR kódy, to deti majú radi, takže je to zase nejaká taká možnosť, ako to tým deťom ukázať formou hry, že si budú fotiť tieto QR kódy. Tak ja to sám doma používam, takže je to tam. Ďakujem Adamovi za rýchle zdieľanie. Takže my takto budeme dávať tipy, ak vám takto vyhovuje. Mne sa to páči, že vy ste mali otázku, boom, išiel som, otvoril som, pohľadal som, takže aby to bolo také zaujímavé aj pre vás. No, OK, takže toľko online svet. A deti tým, že generujú nejaké svoje data, vytvárajú a takisto aj dospelí svoju digitálnu stopu. Sú kontroverzné názory na to, že keď sa dieťa narodí a ešte nevie sa úplne vyjadriť a mamičky ich fotografujú alebo rodičia, že či to je správne alebo nie. Ja to len otváram ako takú zaujímavú úvahu, že vy vlastne generujete digitálnu stopu človeka, ktorý sa k tomu ešte nevie vyjadriť. A za 10, za 15 rokov, keď vyrastie, tak sa tej stope môže dostať a povie, prečo si to spravila, alebo prečo si to spravil. Takže to len taká ako filozofická otázka, že buďte v tom vedomí, v tej tvorení tej digitálnej stopy vašich detí, alebo zase vaše deti nech sú vedomé v rámci toho, keď si tú svoju online stopu generujú. Lebo môžu sa stretnúť s predátormi, ktorých budú sledovať, môžu sa vydávať za jeho kamaráta a už to začalo. Ja som tvoj kamarát, už sa skamarátia a väčšinou to býva ako opačné pohlavie, chlapec, dievča, dievča, chlapec a vydáva sa za jeho vrstevníka a potom to začne. Fotka, ďalšia fotka, menej oblečenia a už keď to dieťa pošle tú prvú kompromitujúcu fotku, tak ten útočník sa prezradí, povie, že čo je zač a začne to dieťa vydierať. Ak mi nepošleš ďalšiu fotku, zverejním to a už do neho ide a je to veľmi psychicky náročné pre to dieťa. Toto je kyberšikana, alebo jedna z foriem kyberšikany, jasné, hraničí to so sexuálnym kontentom a tuto vám žiaľ dobrá bezpečnosť nepomôže. Lebo vy môžete mať všetko nastavené, môžete mať super heslá, môžete mať super antivírusy, ale ten komunikačný kanál je chat a to cez ten antivírus skrátka prejde. Či už je tam predátor, alebo tam je jeho rovesník. Takže jediné, čo vám pri tomto type problému pomôže, je dobrý vzťah s vašim dieťaťom. A tu už sa dostávame do psychológie, kde teda nie som úplne expert, ale musíte s ním naviazať dobrý vzťah, rozprávať sa o ňom. Ako sa máš, čo si robil v škole, aký máš nových kamarátov v online svete, čo je nové v online svete. Prípadne dneska veľa detí hrá, aj online hry. A stretol som sa s tým, že rodičia zakazovali chaty tým deťom, zakázali úplne všetky chaty, ale tá hra má svoj vlastný chat. A to ten rodič nevedel a to dieťa si tam začalo písať s nejakým človekom cez práve ten chat v tej hre. A už zase sa z toho začal z toho byť problém. Myslím si, že v tomto konkrétnom prípade to ten rodič včas odhalila a všetko zatrhol, ale vyskúšajte, aby vás to dieťa pozvalo do toho svojho online sveta. Vyskúšajte mu venovať jeden večer, kedy vidíte, že hrá nejakú hru, tak si sadnite vedľa neho a povedzte, môžeš mi ukázať hru? Jak to hráš? Ja by som si to tiež chcel skúsiť. A to dieťa bude zrazu, wow, čo ja mám cool rodičov, že oni chcú vidieť, ako ja hrám hry. No ale to je psychologický trik, aby vás to dieťa pustilo do toho online sveta, posílili ste vzájomnú dôveru a potom vy ako rodič už môžete sledovať, čo sa v tom online svete deje. Lebo, žiaľ, tuto vám nepomôžu žiadne antivírusy, heslá, ani nič podobné. Je to čisto len o tej dôvere. Keď sme trošku nabrnkli tú kyberšikanu, teda jednu z foriem kyberšikany, tak potom je tu klasická kyberšikana, ktorá prebieha medzi
v rámci ročníkov. Zase bezpečnosť vám nepomôže, je to o psychológii, hovoriť s tými deťmi, ak sa niečo takéto stane, musíš prísť, musíš povedať, a aby to nedopadlo tragicky. Myslím si, že sú také prípady po svete, kedy sa stalo, že to dieťa neunieslo nejaké fotky, ktoré kolovali medzi svojimi rovesníkmi, a myslím si, že to skončilo tragicky. Takže žiaľ, toto sú tie limity tej bezpečnosti. Je to o psychológii, je to o komunikáciu a je to o vzťahu. No a ako som povedal, dobrá cybersecurity je ako rodinné striebro. Malo by sa to dediť z generácie na generáciu. Vy sa to naučíte, vy to ďalej predáte svojim rodičom, svojim deťom, ale môžete aj svojim rodičom. Vy ste rodič, máte svojich rodičov, tak kľudne im tento skill predajte, lebo cybersecurity skill je skill 21. storočia. Dokonca som niekde čítal, že je dosť možné, že firmy, ktoré budú naberať nových zamestnancov, budú už tento skill, to, že sa viete v online svete pohybovať bezpečne, požadovať už pri vstupnom pohovore. Takže je to niečo, čo ich bude sprevádzať celý život. Na druhú stranu, treba si uvedomiť aj to, že počítačový biznis alebo počítače sú v každom jednom priemyselnom odvetí na svete. Zoberte si automobilový priemysel, zoberte si ten potravinársky priemysel, zoberte si všetko, čo vás napadne, v každom jednom odvetví sú počítače. To je jediné priemyselné odvetvie, to počítačové, ktoré je v každom ďalšom priemyselnom odvetví. Takže naozaj mať tento skill, poznať, ako chodiť v online svete bezpečne, je dneska naprosto must. Takže ja som si pre vás pripravil pár hrozieb, aby ste to vedeli nejakým spôsobom, že jak to uchytiť, lebo tých informácií je strašne veľa, takže ja som si pripravil nejakú cestu, ktorú by som vám chcel ukázať, lebo najčastejšie podvody bývajú phishingové. To je prvá klasická záležitosť. Štatistiky hovoria, že za 95% útokov stojí práve užívateľ. A to stojí tak, že kliká na veci, ktoré nemá, a potom sa dejú veci, lebo vy ako vás hacker nehackne len tak, že čistá jasná bum a je u vás. Áno, v vzácnych prípadoch sa to môže stať, ale tieto útoky sú technicky náročnejšie, drahšie a museli by ste byť naozaj veľmi, veľmi zaujímaví pre toho útočníka, aby použil túto cestu, lebo sú to nákladné útoky. Väčšinou sa môžeme baviť o firemnej špionáži alebo o sofistikovaných hackerských útokoch, ktoré sú financované vládmi po celej rôznymi vládami svetovými. Takže, ale keď sa vrátime medzi nás, normálnych ľudí, tak na 95%, čo vám hrozí, je práve ten phishing, ktorý má rôznu formu, lebo útočník si nakúpi e-mailové adresy a rozošle, dajme tomu, že si nakúpi 10 miliónov e-mailových adries. V tom dark webe, ako sme si povedali na začiatku, ho to môže stáť pár desiatok dolárov. Takže za pár desiatok dolárov získal 10 miliónov e-mailových adries a teraz čo urobí? Pošle vám e-mail. Toto, čo vidíte momentálne, je síce WhatsApp správa, ale princíp ostáva rovnaký, len kanál je iný. Takže on sa dostane k vašemu číslu alebo vašemu e-mailu a teraz vám príde správa a čaká, kto sa chytí. Je to ako rybolov, akurát, že tou rybou ste vy. Nechytí sa jeden, chytí sa druhý. A predstavte si, že ten phishing vždycky vyžaduje nejakú akciu, ktorá končí buď odozdaním prihlasovacích údajov, aby sa vám mohol dostať do účtu, za chvíľku ukážem a vysvetlím ako, alebo to skončí tým, že chce po vás číslo platobnej karty, že sa vás snažím zmanipulovať. A to si treba uvedomiť, že toto je manipulatívna technika, preto phishing spadá do tzv. Sociálneho inžinierstva, že vás zmanipuluje, vy mu dáte údaj ku platobnej karte, lebo si vymyslel nejaký príbeh a predstavte si, z tých 10 miliónov ľudí sa mu chytia, neviem, 10, 20, ktorí zaplatia 100-200 eur, takže ten biznis sa im oplatí, lebo sa financuje. Takže keď sa vrátim k tomu phishingu, takže phishing najčastejšie teda e-mailom, ale boli sme svedkami v uplynulých pár týždňoch, kedy phishing chodil už aj prostredníctvom napríklad WhatsApp správy. Takže toto je reálna správa, ktorá chodila. Keď sa na ňu pozriete, tak v hornej časti obrazovky vidíte, že ja si tu zoberiem pointer, tak, OK. Že síce tu je nejaký odkaz na albert.cz, ale to len hore, ale v skutočnosti, kam sa preklikávate, je táto adresa. Takže vidíte, že to nekončí .cz, ale končí to superma.cz.
superma.cz. Takže to není albert.cz, lebo vždycky sa treba na tú adresu pozerať od konca, kde je domenová prípona ako CZ, SK alebo .com. Zase, tu máme krásny e-mailový príklad, ale ja som si pre vás pripravil lepší. Lebo mne prišiel takýto krásny phishingový e-mail od Slovenskej pošty, že mám nejakú zásielku. Takže ako zistíme, že toto je podvodný e-mail? Tak v prvom rade vidíte, že ten e-mail je veľmi pekne napísaný, nakreslený, grafika zodpovedá, ale sú tam dve veci, ktorými to hneď dokážete odhaliť. Jedna vec je, že už vám sám e-mailový klient píše, že nemôže overiť odosielateľa, zrovna Outlook, a dokonca aj Gmail vám toto napíše, takže to je prvá vec, ktorú by ste si mali všimnúť. Žiaľ, pri tých phishingoch, veľa tých phishingov je zachytený prostredníctvom technológií a phishing tvorí najväčšiu e-mailovú prevádzku. Keď si zoberiete počet odoslaných e-mailov denne a každú sekundu je odoslaných asi 3,5 milióna e-mailov, 3,5 milióna e-mailov každú jednu sekundu. Takže len čo som povedal túto vetu, už bolo odoslaných, 35 miliónov e-mailov a nejakých 80% alebo 75%, záleží, kto spracoval tú štatistiku, tvorí práve nevyžiadaná pošta, alebo teda phishing, alebo spam. Takže je to obrovské množstvo, takže tá šanca, že sa niekto chytí, je naozaj veľká a nie každý software to dokáže vyfiltrovať. Takže preto tým najlepším antivírusom ste vy. A po tejto lekcii budete ešte lepší. Takže zamerajte sa vždycky na adresu odosielateľa. salvejko@gmail.com. Ne, to není Slovenská pošta. Niekedy sa vám nezobrazuje to za tým ten koniec tej e-mailovej adresy. A takže treba prísť s myškou a počkať, kým sa vám nezobrazí práve tento odosielateľ. Na druhú stranu, zase vidíte tu nejaký link a myslíte si, že tento link vedie na stránku pošta.sk. Ale zase, čo urobíte je, že vy zoberete myšku, nastavíte sa nad tento link, len tou myškou nikam neklikáte a zistíte, že tá linka vedie úplne inam. Že není to tá stránka, kam ste chceli vyísť, ale vedie to úplne niekam inam. Takže zoberete myšku, podržíte a ono sa vám zobrazí, kam tá linka naozaj vedie. Takže není to pošta.sk, ale je to bit.ly. Takže čo teraz? Je jasné, že to je spam, dáte delete a idete preč. Niekedy sa vám môže stať, že si nebudete úplne istí tým, že je to OK, není to OK, takže malý trik, dáte práve tlačítko. A teraz ma to kliklo. Je to v pohode, lebo som si to vyskúšal, že tento link už neexistuje. A každopádne dáte copy, hyperlink a teraz sa presuniete do napríklad virustotal.com a vložíte tam tento link a necháte si ho preskenovať. Toto je stránka, ktorá združuje najväčších výrobcov antivírusových prostriedkov na svete. Takže vidíte, je ich tu naozaj veľa. A ako vidíte, zatiaľ iba ESET ako jediný ich dokázal detekovať, že toto je phishing. Takže ja sa tu teraz ešte preklikávam na mojom druhom počítači, lebo ten sa mi odpojil a nechcel by som stratiť kontakt s vašimi otázkami, takže preto som sa trošku tu odmlčal, aby som zrovna sa pripojil. No a dobre som urobil, že zo svojho pôvodného laptopu idem cez mobil, lebo v Imperiali nám tu padla Wi-Fi očividne. No, každopádne, aby som pokračoval ďalej, vidíte túto výrobcov antivírusových softverov a zatiaľ jediný je ESET, ktorý dokázal tento útok zdetekovať. Problém je, že vírusov po svete vznikne stovky tisíc, myslím, že tá statistika vznikne každý jeden deň. Takže chvíľku, kým sa k nemu dostane ten antivírus,
že ho pozná, tak to chvíľu trvá. A práve to je ten priestor, kedy tí útočníci získavajú nad vami výhodu, že chvíľku trvá, kým sa o tom dozvie antivírus, možno hodina, 10 minút a tak ďalej. A práve vtedy vás môžu chytiť. Preto treba používať antivírusy novej generácie, tzv. Next Gen antivírus, ktoré nepracujú na základe analýzy, že ten vírus pozná alebo nepozná, ale že ho poznajú na základe behaviorálnej analýzy, že vie rozpoznať známky toho chovania bez toho, aby ten vírus predtým poznal. Zrovna tento link, ja som síce na ňo klikol, ale na druhú stranu tieto linky veľmi rýchlo zanikajú. Hej? Takže ja keď som si skenoval tento link, tak už dávno neexistuje, lebo oni vzniknú a zase zaniknú. Takže toto je jeden prípad, kedy vy môžete si sami zistiť, dajme tomu, že máte svoj antivírus a môžete použiť túto stránku, kde máte ďalších 20 antivírusov, je to úplne zdarma. Alebo vám zase príde phishing pomoc, vo phishingu vám príde príloha, napríklad PDF-ko alebo nejaký zip. Ako náhle je to zip, tak už je to podozrivé, lebo väčšinou tam bývajú schované exe súbory. A zase, keď ste si není istí, tak nie je nič jednoduchšie, len vykliknúť choose file a zoberete si, asi tu vyberám teraz nejaké náhodné súbory, pošlem to tam a bum, oskenoval mi, neviem, 20-30 antivírusov a vidíte, že tento súbor je v pohode. Takže to isté môžete urobiť aj vy, že použijete túto stránku zdarma, ktorá vám skenuje ešte popri tom vašom antivírusu, že keď ste si není istí a chcete byť predsa len o niečo istejší, tak môžete použiť túto stránku. No, takže keď sa zase vrátim naspäť do prezentácie. A treba pri tých phishingoch si dávať pozor naozaj na tú adresu toho odosielateľa, ako v tomto prípade vidíte, že sa to tvári byť e-mail od Českej sporiteľne, ale je to nejaký recoverymycard.com, toto není adresa Českej sporiteľny. Potom býva dosť často problém s gramatikou, vidíte, že tuto je tečka medzi tými slovami a zase je to link, ktorý niekam vedie. Takže takto jednoducho sa naučíte tieto podvody rozpoznávať. Žiaľ, phishing chodí aj prostredníctvom reklamy a štatistika od Google hovorí, že... Teraz mi tu píše pán Petr Šíma. Prišiel mi phishing z mojej vlastní e-mailovej adresy. Jak zistiť adresu skutečného odosielateľa? Parádna otázka. Ja vám za to ďakujem. Skvelé. A viete prečo? Lebo stáva sa to, že útočníci vám pošlú e-mail a tvrdia, že pozri sa, ja som poslal e-mail z tvojej e-mailovej adresy, lebo v adrese odosielateľa je váš e-mail, tak automaticky ti tým dokazujem, že mám prístup do tvojho e-mailu. A teraz to začne. Nachytal som ťa, ako pozeráš porno v nejakej intimnej situácii a musíš mi zaplatiť 500 €, ináč zverejním tvoje fotky. Takže adresa odosielateľa sa dá zmeniť, takže nemusí mať ten človek prístup do vašeho e-mailu. Tak, Petr podvoduje 1200 €. Tak záleží, aká skupina, každá má svoj cenník, takže niekto je lacnejší, niekto drahší. Ináč, keď sme teda pri tom cenníku, niekedy sa s tými útočníkmi dá zjednávať. Stáva sa, že keď firmám zašifrujú údaje útočníci, začínajú na nejakých závratných čiastkách, tak keď si začnete s nimi písať, tak vám tú cenu vedia znížiť. Niekedy až o polovicu. Niekedy robia obchod a povedia, že keď nakazíš týmto vírusom ďalších svojich kamarátov, dvoch, tak ty to máš zadarmo. Takže sú naozaj obchodníci, takže dá sa s nimi vyjednávať, ale treba byť ostražitý, aby sa vám to nestalo, lebo ako náhle sa do toho dostanete, nikdy neviete, či tí útočníci vám vo finále aj ten dekodovací kľúč dajú. Lebo oni v dobrej viere vám chcú dať dekodovací kľúč, ale oni ten software, ten vírus naprogramovali a urobili chyby. A žiaľ, oni vám dajú v dobrej viere, že vy ste zaplatili za ten kľúč a tie súbory sa vám nikdy neodšifrujú. Takže zase toľko o útočníkoch, ale keď sa vrátime teda k tomu e-mailu, teda k tej otázke, keď to je odoslané z vašej e-mailovej adresy, museli by ste pozrieť do tzv. Hlavičiek v e-maile, keď si to tu otvoríme. Tak, nedá sa mi to tu otvoriť, ja to mám v takom špeciálnom režime. Tak sú tam hlavičky e-mailu, kde uvidíte server a ako IP adresu, ale to je to maximum, kam sa dostanete, lebo potom by ste museli kontaktovať prevádzkovateľa toho serveru, z ktorého ten e-mail prišiel, a vy ako normálny človek, ten prevádzkovateľ sa s vami nebude baviť, takže zase by ste museli ísť cez políciu
polícia by ho musela požiadať a toto je ako dosť dlhý proces, lebo tých nevyžiadaných e-mailov chodí po celom svete miliardy a predstavte si, že by to polícia mala začať riešiť, takže žiaľ to riziko alebo ten spôsob vypatrania, odkiaľ ten e-mail bol podaný, je ako veľmi malé. Lebo oni niekedy používajú mailové servery, ktoré napadli, takže síce vy by ste sa dostali k tomu, že áno, bolo to odoslané z tejto e-mailovej adresy, ale tá e-mailová adresa mohla byť napadnutá a oni idú z nejakej ďalšej, lebo oni to niekedy pospájajú viac tých počítačov alebo tých tzv. Hopov, že oni hop poskladajú, takže ako je to veľmi ťažké dopatrať, žiaľ. No, takže toto máme krásnu reklamu phishingovú. Google, teda toto je zrovna reklama z, myslím, Facebooku. Vidíte, že je tu kupón na Lidl, ale v skutočnosti je to wowblogcloud.com. Toto není žiadna stránka Lidl.cz. Google, by ste sa boli prekvapení, že Google sám zverejnil štatistiku, že v roku 2018 celosvetovo zabránil až 60 miliónov podvodných reklam. Takže áno, aj reklamy bývajú niekedy podvodné. Je tam nejaký automat, ktorý to kontroluje, lebo predstavte si, že by to musel vždy kontrolovať človek. Tie reklamy, tie milióny a milióny reklam, ktoré sú každý deň na Google, keby mal kontrolovať ľudia, tak by vám tie reklamy možno začali fungovať za týždeň alebo za mesiac. Tak preto je tam nejaká automatizácia a práve tá automatizácia má muky, že niekedy pustí do toho víru internetu aj klasicky dobrú reklamu. Takže môžete naletieť aj tam. Ale platí tam to, čo sme si hovorili, treba sa pozrieť na tie stránky, že kam vedú. Ja mám potom pre vás ďalší tip, takže Virus Total, nahráte buď adresu alebo súbor, je to zdarma, sú tam všetky prestížne firmy. A ja by som vás rád vyzval, že by ste išli na túto e-mailovú, teda na túto webovú stránku, ktorá je zase robená Googlom. Takže by som poprosil Adama, aby zase zozdielal odkaz, ak by bol taký milý. A jak to je? Kľudne zavolajte na túto stránku vaše deti, alebo vy sami touto stránkou prejdite. Je to stránka, ktorá vás naučí rozpoznávať phishingové e-maily. Takže dáte štart, napíšete Karol, napíšete nejaký e-mail, ja vždycky píšem nejaký neexistujúci, napríklad karol@karol.com. A teraz sa vám ukázal phishing. No a teraz, je to podvodný e-mail, alebo není to podvodný e-mail? Takže pozeráte sa, je to od nejakého Luke Johnsona. OK, síce ho nepoznáte, ale je to z Gmailu. Dobre, čo urobíte ďalej? Pozrite sa, komu to je adresované. Takže je to od Luka, to vyzerá v pohode, je to adresované mne, to je v pohode. A teraz tu máte nejaké linky, takže jediné, čo vám ostáva, je ten trik, ktorý som vám vysvetlil, že zoberete myšku a posuniete sa a vľavo dole vidíte, že ten link vedie na drive.google.com. To nie je stránka google.com, to je stránka drive.google.com. Takže je to jasný phishing. Takže vykliknete phishing, boom, a jo, mám pravdu a on vás to ešte naučí, že ako máte fungovať. A takto máte tých 8 príkladov. Takže prosím, inšpirujte sa touto stránkou, vyskúšajte si vy sami, či dokážete rozpoznať, čo je phishing a čo nie. Prípadne to ukážte vašim deťom alebo na hodine IT, kľudne im toto otvorte a nech sa naučia, ako s tým phishingom bojovať. Phishingu som ako venoval dosť času, lebo je to dosť problematické téma, ako rozpoznať ten podvod. Ako som povedal, začína tým 95% útokov a je to nejaké poslanie, ktoré zase môžete odoslať vašim deťom. Ale ja som taký strašne ukecaný, že trošku... Trošku teďka nám skočit jednu otázku, jenom poslední teda asi k e-mailu, abychom nemuseli na konci a pak teda poprosím pokračovat. Jestli lze v Microsoft Outlook si nechat zobrazit zdrojový kód e-mailové zprávy, aniž bych ji otevřel. Áno, určite. Mne to tu zrovna nejde v tomto režime, ale keď kliknete sem, že Properties, kde mne to zrovna nejde, lebo z nejakých dôvodov bezpečnostných. Takže keď sem to vykliknete, tak uvidíte ten zdrojový kód, ale ten e-mail sa vám načíta, takže sa vám ako keby zobrazí vo vašom Outlooku a potom sa dostanete k tomu kódu. Takže ak otázka znela, že bez toho, aby ste to otvorili v Outlooku, no pokiaľ viem, tak to není možné. Takže vždycky sa ten e-mail sa vám ako keby načíta a keď ho máte takto otvorený, vo väčšine prípadov vám nič nehrozí, že sa tento e-mail, ako keď e-mail, ktorý je
phishingový a vy ho otvoríte, tak vo väčšine prípadov vám nič nehrozí. Áno, sú vzácne prípady, kedy to z toho e-mailu môže vyskočiť, alebo z vašeho prehliadača to môže vyskočiť bez toho, aby ste niekam klikli. Áno, stať sa to môže, ale šanca, že sa to stane zrovna vám, je docela nízka, lebo toto je veľmi sofistikovaný útok, ktorý je drahší a tí útočníci si ho šetria na vyššie ciele, kde ako zarobia veľa peňazí alebo získajú nejakú drahocennú informáciu. Takže keď to otvoríte, nekliknete, tak je to plus minus OK. Na druhú stranu, keď sa vám načítajú obrázky, tak ten útočník vie, že ten e-mail sa otvoril. Takže vaša e-mailová adresa, ktorá doteraz stála, neviem, 2 centy, a ten útočník nevedel, či sa používa alebo nepoužíva, tak tým, že tie obrázky sa načítali, lebo sa načítajú dosť často zo serverov útočníkov, tak zrazu ten útočník vie, aha, tak tento človek si otvoril e-mail, tak už ten e-mail nebude stať 2 centy, ale možno $1, lebo vie, že ten e-mail je aktívny. Ale nemusíte sa bať, pokiaľ neklikáte, dáte sem properties a uvidíte ten zdrojový kód. Dáva to takto zmysel? Super, díky, tak poďme dál, máme. OK, takže ja som si potom tu dovolil zhrnúť nejaké pravidlá a to je, že jasné, keď niečo dávate na internet, mali by ste rozmýšľať, čo tam dávate. Niekedy to dávať s oneskorením, zrovna keď ste na tej dovolenke, alebo ako sa hovorí, na internete zdieľajte len to, čo by ste s kľudným svedomím povedali aj cudziemu človeku na ulici. Takže veľmi jednoduché a efektívne pravidlo a to treba učiť ďalšie deti. Čomu by som vás chcel vyzvať, je, aby ste si vy zmapovali svoj online svet, v ktorom žijete. Lebo vy teraz máte nejaké účty, máte nejakú históriu na internete, ale neviete, aké účty máte, pokiaľ nie ste taký fanatik ako ja, ktorý si to píše od svojich 16 rokov, keď už si začal vytvárať prvé účty, takže ja presne viem, koľko stoviek účtov mám a kde ich mám, takže tú svoju digitálnu stopu mám zmapovanú. Takže by som vás chcel vyzvať, aby ste urobili Google Ego Surfing. To znamená, že napíšete si svoje meno do Google a uvidíte, čo o vás Google nájde. Kľudne si môžete tam zadať aj váš e-mail, hej? To je vymyslený e-mail, ale takto nejak by to malo vyzerať. Tie úvodzovky vzadu, na začiatku a na konci sú dôležité, aby hľadal len to dané konkrétne spojenie. Takže vidíte, ten môj e-mail sa tam nenachádza, ale without quotes už to ide. Takže problém samozrejme je, keď sa voláte Jana Nováková. Tých informácií tam u vás bude veľa. Ak nechcete pravidelne googliť svoje meno, tak si nastavte Google Alerts. Je to služba od Google, kde zase dáte, že Google Alerts. Zadáte tam kľúčové slovo, napríklad vaše meno a bum. Keď sa niečo objaví, tak Google vám do 24 hodín pošle e-mail, že sa niečo s vašim menom na internete objavilo. No a poslednou dobrým vstupom je stránka Have I Been Pwned. Veľmi, veľmi zaujímavá. A to je, že sem zadáte vašu e-mailovú adresu. Ja rád používam pána Johna. Sice ho nepoznám, ale má tak jednoduchú e-mailovú adresu, že viem, že z toho bude nejaký problém. Takže vy sem dáte svoj pracovný alebo súkromný e-mail a uvidíte, že kde všade tento e-mail bol v akých únikoch dát. Takže John má toho docela dosť. Takže vy viete, že tieto účty majú problém. Žiaľ, už sa to stalo, nič s tým nespravíte. Jediné, čo môžete urobiť, je na tých účtoch, ak ich používate, zmeniť heslo. A keď už ich nepoužívate, tak ich aspoň vymažte. Je to len pre informáciu, nič sa s tým žiaľ nedá robiť. No alebo potom klasika, zobrať papier a pero a napísať si všetky účty. Jedného dňa, keď bude vonku sichravo a zamračené a vy budete so svojím notebookom a telefónom v posteli celé do obedie, tak sa vyskúšajte zamysleť, kde máte svoje online účty, aby ste tú svoju online stopu zmapovali. Je to vaša banka, internetové bankovníctvo, váš e-mail, súkromný, pracovný, Instagram, Facebook a takto si zmapujete celý svoj online svet, aby ste mali predstavu, kde všade sú vaše dáta. A účty, ktoré na základe toho, jak ste si vy zanalizovali svoj online svet, tak potom tie účty vymažte,
ktoré nepoužívate. A odstráňte z mobilu alebo z laptopu aplikácie, ktoré sú vám zbytočné. A zase toto je niečo, čo by ste mali učiť aj vaše deti. Aby si ten svoj online svet mapovali, aby vedeli, kde majú vytvorené účty a aby vedeli, že keď účet nepoužívajú, tak nech ho zrušia, lebo je zbytočné, aby tá informácia niekde v nejakých databázach visela. Takže Account Killer je skvelá služba, je to zdarma, kde si túto stránku otvoríte a nájdete návody, ako vymazať účty, lebo nie vždycky to je jednoduché. Väčšina účtov teda je tak, že idete do účtu, to je jedno, aký účet, napríklad Facebook, dáte nastavenie, vymazať účet, ale pri niektorých účtoch je to trošku komplikované, tak táto stránka ponúka návod. Hesla, to je ako obrovská téma a ja to trošku zjednoduším. Každý účet by mal mať svoje vlastné a unikátne heslo. A ako teda vytvoriť silné a unikátne heslo? Ja doporučujem aspoň 5 slov. Zoberte si napríklad nejakú frázu, nejakú vetu z filmu, ktorú máte radi. Ja to s radosťou vysvetľujem na fráze všade dobre, doma najlepšie. Takže keď si pozrieme a napíšeme si, že všade dobre, doma najlepšie, tak toto je tá fráza, o ktorej sa bavíme. A aby sme z toho urobili silné heslo, tak medzery buď necháme, alebo tam dáme bodky. Na začiatok alebo na koniec, ak to cítite, dáte veľké písmeno a na konci dáte číslovku. Bum. A máte dlhé, silné a ľahko zapamätateľné heslo. Lebo pri tejto dĺžke je už veľmi ťažké ho odhadnúť. Má 28 znakov, tak je ťažké na kreknutie. A máte teda veľmi sofistikované, jednoducho zapamätateľné, silné heslo. No a všade, kde sa dá, nastavte si dvojfaktorové overovanie. To je to, že dáte meno, heslo a príde vám ešte kód prostredníctvom SMS správy. Ak máte svoj LinkedIn účet, prosím, zapnite si to hneď dnes večer. Alebo keď máte Facebook, Instagram, alebo nejaký pracovný účet, napríklad Gmail. Ak používate Gmail, tak hneď nastaviť. Na tejto stránke twofactor.org nájdete návody, ako si to na týchto jednotlivých službách nastaviť. Takže zase nemusíte to nejak dlho googliť, otvoríte stránku twofactor.org, zadáte názov služby, kde chcete získať návod na dvojfaktorové overovanie a idete podľa návodu. Veľmi jednoduché a efektívne. No a k čomu by som vás ešte chcel vyzvať, a to už je ako trošku vyšší level je, že kebyže začnete používať password manažera. Password manažer je vlastne taká kľúčenka na vaše hesla. Vymyslíte si jedno heslo, napríklad všade dobre, doma najlepšie, tým podobným spôsobom. A tam si uložíte všetky ďalšie svoje heslá a účty, ktoré ste si zmapovali na ten papier, lebo na tom papieri to samozrejme nemôžete nechať. Takže ich uložíte do password manažera. Password manažer vám dokonca hesla aj sám vygeneruje, takže si nemusíte lamať hlavu, ako vymysleť silné heslo. Kliknete password manažer, vám tieto hesla vygeneruje a zároveň vám ich uloží. A pomôže vám prihlásiť sa. Vidíte, napríklad tuto, ja mám príklad s OnePasswordom, že vy keď sa prihlásite do nejakej služby, tak kliknete na Password Manager a klik a už vás to tam prihlási samo, takže je to veľmi jednoduché a ideálne. A zase toto je niečo, čo by ste mali naučiť vaše deti, aby používali OnePassword, LastPass, Dashlane alebo KeePass. Skrátka, aby začali používať Password Managera a tam si zároveň mapujú aj svoju online stopu. Toto by sa malo používať aj v školách. Malo by to byť základný nástroj, jeden zo základných nástrojov, ktorý by ste mali v školách používať. Vy, učitelia, vy, žiaci, alebo aj bežní ľudia, ktorí nás teraz momentálne sledujú. Password Manager je naozaj dobrý štart. Jednak si ten online svet zmapujete, máte ho pekne v tom Password Manageri, máte prehľad a môžete s tým potom ďalej pracovať. A používajte iba legálny software. Je to z toho dôvodu, že ak sťahujete nejaký nelegálny software na nejakých zdrojoch, napríklad z dark webu, deep webu alebo niekde z torrentov, tak jednak to je neetické. Ale druhá vec je, vy nikdy neviete, čo si do počítača stiahnete. Väčšinou to býva zavírené a je to riziko. Ak si poviete, že do toho rizika idete, OK, ale aby ste vedeli, že používať legálny software je bezpečnostné riziko. Preto by som vám rád doporučil moje obľúbené Microsoft alebo Google. To sú dve platformy, ktoré by som pre školstvo doporučil. K Microsoftu by som povedal toľko, že ja robím s Microsoftom, tak preto to spomínam, že mám tú skúsenosť. Microsoft má veľmi dobré licencovanie pre školy, takže
ja keď si chcem kúpiť nejakú licenciu, tú najlepšiu, tú najnabušenejšiu licenciu od Microsoftu za nejakých, ja neviem, 20 alebo 50 eur na užívateľa na mesiac, tak myslím si, že vás vyjde na pár eur mesačne. A vy v tej plnej licencii od Microsoftu dostanete licenciu na Windowsy, dostanete licenciu na Office, vy ako škola. Vy ako škola o to môžete požiadať a dostanete veľkú zľavu od Microsoftu. Získate zároveň Microsoft Teams, získate maily, získate úložisko na súbory. Toto všetko je zabezpečené Microsoftom, lebo k tomu získate ešte nástroje ako napríklad Azure Active Directory, Microsoft Intune a to sú nástroje, ktoré vám pomôžu s bezpečnosťou, ale nechcel som ísť úplne do hĺbky, ale sú to nejaké produkty, ktoré si potom môžete vygoogliť, alebo keď vás to zaujalo, tak vám môžem o tom potom povedať viac. Kedy Microsoft patrí medzi najlepšie spoločnosti, čo sa týka antivírusov. Napríklad Gartner, nikdy neviem, jak sa to píše, ja vždycky napíšem a Google ma opraví, tak teraz som sa popietol, no skrátka Magic, ja. Toto je analytická spoločnosť je to nezávislá analytická spoločnosť Gartner, ktorá mapuje prostriedky na ochranu počítačov. Takže vy keď si pozriete, ľavo dole sú tí ako menší hráči, tuto niekde vidíte medzi vyzývateľmi je ESET, ale medzi tých vizionárov až lídrov patrí jednoznačne Microsoft, CrowdStrike a niekde s odstupom potom Symantec, Trend Micro a Sophos. Takže toto je nápoveda, kto je lídrom v tejto oblasti. Tak Microsoft do toho investoval brutálne peniaze a ten produkt Microsoft Microsoft Advanced Threat Protection, teraz sa ten produkt premenovali, je famózna vec. A to je vlastne ten trik, ktorý som vám chcel poradiť, že vy ako škola, keď získate túto licenciu od Microsoftu, to je taká myšlienka, úvaha, vy by ste mohli povedať, že keď žiaci začnú chodiť do vašej školy, vy tú licenciu máte za pár korún a ešte si k tomu môžete získať dotácie, tak vy môžete poskytnúť tento antivírus bezplatne všetkým svojim študentom počas štúdia. Takže vy zrazu budete atraktívni, že toto žiaci dostanú počas štúdia na vašej škole. Získajú zároveň aj licenciu na Office, takže rodičia si nemusia nič kupovať. Zabezpečíte im aj deti. A takže podľa mňa to je celkom zaujímavá myšlienka, s ktorou sa môžete zahrávať, že je to prestížne u vás študovať, lebo vy chránite vaše deti. Takže vy by ste im dali ten antivírus od Microsoftu, takzvaný Next Gen antivírus, a počas toho štúdia na tej vašej škole deti budú chránené, lebo to patrí naozaj na jeden z najlepších, ak nie najlepší antivírus momentálne na svete. Teda Next Gen antivírus. Takže to je len taká úvaha, čo ten Microsoft dokáže. No a potom taká klasika, aktualizujte. Zase, keď to nastavíte všetko cez Microsoft Intune alebo Microsoft Azure Active Directory vo vašej škole, tak tie aktualizácie vám tam bude posielať automaticky, takže budete mať vždy automaticky najnovšie Windowsy. A tým pádom neodkladajte ten restart, používajte Next Gen antivírus, to sme si povedali, zálohujte. Keď používate zase cloudové riešenie, či už od Google alebo od Microsoftu, to zálohovanie tam je vyriešené za vás, takže nemusíte mať servery u seba v škole, ale môžete to dať do cloudu, je to bezpečné, je to šifrované a ešte Microsoft tam má ďalšie bezpečnostné politiky, ale to už by som išiel hlbšie, ako dokáže ešte viac ochrániť tie vaše dáta v tom cloude. Jednak v tom cloude sú samotné šifrované, sú rozprestreté medzi viaceré dátové centra, takže keby na jedno padlo lietadlo, tak vy si to ani nevšimnete, vaše dáta fungujú ďalej. Je to zašifrované, aby sa k tomu nedostali zamestnanci Microsoftu, ktorí k tomu prístup nemajú mať. Majú tam nad tými audity nezávislé, bezpečnostné a kto je viac? 1000 bezpečnostných expertov v Microsofte alebo váš nejaký lokálny IT tím. Nemyslím to teraz zle, len chcem povedať, že v tých školách to IT funguje, aby fungovali tlačiarne, počítače, Wi-Fi a aby online učebňa počítačov fungovala. Ale na tú bezpečnosť
tam tá škola nebude mať asi expertov. A je to aj z toho dôvodu, že škola si ich žiaľ nedokáže zaplatiť, lebo sú veľmi drahí, takže idú do komerčnej sféry. Takže toto je nejaký nástroj, zrovna ten Microsoft, kedy vy môžete dostať skoro ako enterprise level security vo vašej škole. Takže zase je to niečo na zamyslenie. Zamykajte svoje zariadenia, takže nenechajte počítače bez zámku, bez toho, že keď otvoríte počítač, aby tam nebolo heslo. To isté aj na telefóne. A svoje zariadenia ako počítače šifrujte, lebo keď vám niekto ukradne počítač, či už zo školy, alebo nejaký laptop, ktorý máte zrovna doma, keď pracujete z domu, tak keď ho nemáte zašifrované a nemáte heslo, tak k tým datám sa automaticky ten útočník dostane, alebo ten, čo vám ukradol ten počítač. A máte problém, lebo zase GDPR a 4% pokuta z globálneho obratu firmy alebo inštitúcie. Takže keď vám to ukradnú, nie, že ste prišli o dáta, musíte zaplatiť nový laptop, ale ešte môžete dostať aj pokutu od Úradu pre ochranu osobných údajov, lebo vaša povinnosť je to nahlásiť do nejakých 72 hodín, že sa vám stalo, že vám niekto ukradol dáta. Ak sa o tom dozviete, čo zrovna, keď vám ukradnú laptop, si všimnete. No a neustále sa vzdelávajte. Ja by som vás chcel vyzvať, aby ste toto zaradili do svojho programu. Chápem, že školstvo je obviňované z toho, že nevzdeláva vo financiách, nevzdeláva v tom. Ja chápem, že to není tak jednoduché, jak sa to javí, ale cyber security je ďalšia vec, kde by sa mohla venovať možno na hodine výpočtovej techniky jeden deň alebo pár hodín, aby sa tie deti s tým zoznámili, urobiť to nejakou hravou formou, inšpirovať ich. A ja by som vás pozval na moje sociálne siete, aby ste si ma pridali na LinkedIne, na Instagrame, na Facebooku, kde ja sa snažím jednoducho informovať, čo sa v tom online svete deje, že budete mať nejaký styk s tými hrozbami. Ja sa to snažím písať jednoducho, snažím sa tam naozaj dávať tie najväčšie pecky, keď to tak poviem, aby tých informácií nebolo veľa a hlavne netechnicky. Takže prosím, poďte na moje sociálne siete, rád vás tam privítam. No a na záver tu mám pre vás pár bonusov. Keď bude opäť vonku sichravo a budete mať chuť na nejaký film so svojimi deťmi, tak toto sú 4 filmy, ktorými by som vás rád inšpiroval. Searching, veľmi dobrý film, je to o tom, ako zmizne dcéra a jediné, jak ju ten otec môže nájsť, je pomocou sociálnych sietí. A teraz sa rozbehne príbeh, že otec ju začína hľadať na základe jej digitálnej stopy. Kľudne pozrite k tomu deti, aby videli, jak to vyzerá. The Social Dilemma. The Social Dilemma, je to teda len na Netflixe, fantastický film o tom, ako fungujú sociálne siete, že vy nie ste ten zákazník. Vy ste produkt, lebo za službu neplatíte. Takže trošku z toho zákulisia, ako sa narába s našimi osobnými údajmi, ako sa predávajú a ako celý ten biznis s tými našimi dátami funguje. V síti snáď ani nemusím propagovať. O tom viete asi všetci. A pardon, vidím otázku. Mohli bych, prosím, kolegyne pracuje s citlivými daty žáky, môže bez obav používať úložište pre Microsoft. Jasné, Microsoft je pecka. Takže áno, určite Microsoft doporúčam, ale musíte to mať dobre nastavené. Lebo väčšina firiem sa živí tým, že vás presunie do Microsoftu, do Office 365, urobia to dobre, ale už potom neurobí ten krok B, že vám to zabezpečí, lebo vy musíte mať nejakú znalosť, musíte sa v tom pohybovať, aby ste vedeli, ako to zabezpečiť. Nejaký základ vám možno spravia, napríklad dvojfaktorové overovanie. Ale dnes už sa dá vyfišovať, to je ten phishing, že jak po vás v tých podvodných stránkach chcú meno, heslo, tak ten druhý faktor si vypýtajú tiež a ten človek, keď nemá ten skill, tak to tam zadá. Ale my v tom Office 365 alebo Microsoft Office 365 to vieme zabezpečiť tak, že ostanete imúnni voči phishingu. Lebo to Microsoft skrátka umožňuje. A teraz ma vlastne napadlo, že ešte existuje takáto vychytávka a to je tzv. YubiKey, to je zase trošku vyšší level. Ak by ste chceli ísť o level vyššie, že sem uchováte druhý faktor, že to nebude chodiť cez SMS-ky, nebudete to mať uložené v počítači, ale uložíte to sem na tento kľúč. A toto je tzv. YubiKey, tzv. The Security Key. Security Key sa to nazýva. Jo, super, Adam, skvelý, ďakujem. A toto je niečo, čím môžete zabezpečiť svoje účty ešte o level vyššie.
Google toto rozdal v roku 2018 85 000 svojich zamestnancov a odtedy hlási 0 okradnutých účtov. Takže nejaká inšpirácia pre vás. Ale hovorím, Microsoft 365, skvelá, fantastická voľba, ale musíte to mať dobre nakonfigurované. Takže pre školy, čo by som doporučil v tomto sfére, je objednať si, našetriť a objednať si bezpečnostný audit. To je to najjednoduchšie, čo v tejto chvíli môžete urobiť. Ten bezpečnostný audit zistí, čo máte zle nakonfigurované a dá vám možnosti, ako to nastaviť. My to robíme tak, že my vždycky to robíme za pomoci lokálneho IT a keď to IT je s nami celý ten čas, tak nastaje strašne veľa informácií, lebo my vo finále dáme aj správu, napíšeme niekoľko desiatok stranový dokument, čo je zle a ako to máte nastaviť. Takže ten IT, keď si ten dokument zobere, tak už môže ísť a vyklikať si to sám. Lebo zase my, keď to nastavujeme, tak tá služba je zase, ako, jak ten audit, tak to nastavovanie spoplatnené, tak sa dá ušetriť tým, že to ukážete vašemu ajťakovi a tento tam dokliká. Takže asi tak. No, tak keď sa vrátim k tým filmom, tak V síti. Jednoznačne skvelý, fantastický film o predátoroch na internete. No a teraz možno ste to zachytili v médiách, Marty is Dead. Je to voľne prístupný seriál na MOL TV, kde opäť je ústredným tématom tohto miniseriálu. Má to asi, 5 dielov a dokopy to je asi hodina alebo niečo tak. A Peter sa pýta, hneď vám odpoviem, ďakujem za otázku, tak len dokončím Marty is Dead. Zase zoberte svoje deti, urobte si kino večer a pozrite si spolu tento fantastický seriál. No, rodičovský zámok, jeden tip odo mňa k vám, keď chcete tie deti u seba doma trošku ako dostať pod kontrolu, tak táto stránka vám ponúka skvelé návody, ako nastaviť nejaké tzv. Parental controls. Takže ja by som zase poprosil Adama, aby toto prepísal, pozdieľal s vami. A je to rozdelené na iPhony, na Androidy, na Windowsy, na Macy, rôzne aplikácie, takže tam presne nájdete to, čo potrebujete, je to zdarma. Tie návody sú zdarma, niektoré aplikácie tiež, vo väčšine prípadov, takže vyskúšajte sa s tým pohrať. Adam, ďakujem. Adam si úplne fantastický, to je skvelé. No a ja vám vlastne ďakujem za pozornosť, tak sme to doklepli až ku koncu, ale teraz tu vidím dve otázky, takže ak ma Adam nepreruší, lebo on je moderátor, takže ma môže umlčať, tak ja by som zodpovedal tieto dve otázky v čete. Takže poďme sa pozrieť na to, že jak to tu máme. Takže Peter sa pýta, prosím, viete si povedať viac, v čom je problém s Office 365? OK. Tak, kde by som začal? Problém tam teda ako nebýva žiadny, alebo jak by som to vysvetlil, problém. Treba to mať nastavené, snažím sa teraz skonštruovať tú otázku, že v čom je problém. Chápem, že myslíte asi tie nastavenia, že v čom bývajú problém v tých nastaveniach. Takto, vy by ste mali mať, tá koncept tej bezpečnosti je o tom, že vy máte teraz tak sa presunul ten parameter, že už, perimeter, že už to není o tom, že máte počítače za firewallom u vás niekde v škole a ten firewall chráni všetky počítače. Ten perimeter sa presunul na tie koncové stanice, obzvlášť v tom dobe home office. Takže Microsoft vie urobiť to, že vy dokážete pripojiť ten váš počítač do Azure Active Directory. Takže ten počítač nespravujete, a to už ideme ako hodne, ako technicky, tak dúfam, že vás nestratím pri tom, ale zjednodušene. Že vy na ten počítač vidíte aj mimo tú vašu školu, nech je kdekoľvek na svete, takže vy pripojíte ten počítač do Azure Active Directory a vy na neho na diaľku vidíte nech je kdekoľvek. Zároveň, ak tam dáte Microsoft Advanced Threat Protection, Next Gen Antivirus, tak zároveň je chránený kdekoľvek na svete a vy ako správca siete dostávate signály z toho počítača a viete, čo sa deje. Zároveň vám urobí aj softwarový audit, takže viete, že tieto počítače, aký software obsahujú a zároveň vám kontroluje aj najnovšie verzie jednotlivých softverov, lebo viete, že keď nemáte nainštalovanú poslednú verziu v softveroch
či už operačného systému, alebo ja neviem, nejaké aplikácie, ktorú používate, tak sa vystavujete bezpečnostnému riziku. Takže toto za vás Microsoft stráži. Takže v Office-och býva ten problém, že veľa firiem vás len presunie z on-premise riešenia, čiže z vašho lokálneho riešenia, vás presunie do Microsoftu, dá vám e-mail, dá vám diskový priestor, to je všetko v poriadku a dajme tomu, že vám zapne v tom lepšom prípade aj tzv. Dvojfaktorové overovanie. Takže Peter, ak teraz skončíme, kľudne ak ste správca, tak choďte alebo opýtajte sa vášho správcu, alebo možno tu budete vedieť sám, a opýtajte sa, či máte zapnuté aspoň dvojfaktorové overovanie a potom tie ďalšie bezpečnostné prvky sa dajú k tomu nabaviť. To je to pripojenie do toho tzv. Azure Active Directory, aby ten cloud videl na ten počítač niekde kdekoľvek na svete. Potom cez Intune dokážete dávať ešte ďalšie politiky do toho počítača na diaľku. Dokážete urobiť tzv. Conditional access, že ten cloud umožní prístup k vašim dátam len z počítačov, ktorý ten cloud už dávno pozná. Takže to znamená, že keď vám niekde uteče prihlasovacie meno, uteče vám heslo, alebo aj, nedaj Bože, ten druhý faktor a útočník sa prihlási zo svojho počítača, tak ten cloud si povie, ja ťa nepoznám, v živote som ťa nevidel, síce máš dobré meno, heslo a ešte aj druhý faktor, ale ja ťa nepustím, lebo to robí ten conditional access od Microsoftu, čo je naprostá pecka. No a teraz Martin Krček. A co dívat se na logy, co děti prohlížejí? Ochrana ich súkromí, možná, díky, ďakujem Peter, a možná se i človek niečo dozví. Áno, je to také kontroverzné, lebo je to tak trošku na hrane, že vy ako rodič musíte trošku to dieťa špiclovať, aby ste vedeli, čo v tom svete robí. Takže tu už sa dostávame do otázky, či to je etické, neetické, do akého veku je to etické. Takže áno, určite Martin, skvelý dotaz, ďakujem. Ako rodič, myslím si, že keď si zvolíte nejakú vekový limit, a to dieťa ale o tom bude vedieť, že dieťa vie, že vy ako rodič máte prístup, nemali by ste to robiť za jeho chrbtom, lebo potom sa bude cítiť podvedené, keď na to príde a jedného dňa na to príde, skôr či neskôr. Takže urobiť otvorený dialog. Pozri, synáčik môj drahý, alebo dcéra moja, blíži sa vek, kedy budeš chodiť viac do internetu. Je to prostredie, ktoré je fantastické. Vidíš tam všetkých svojich youtuberov, obľúbené filmové hviezdy a neviem čo všetko. Je to skvelé prostredie, treba hovoriť o online svete pozitívne. Ale má to aj svoje rizika. A ja by som chcel, aby sme sa o tých rizikách pobavili a vysvetlíte tomu dieťaťu tie rizika a ako rodič cítim za teba zodpovednosť, tak ak ti nevadí, nainštalujem nejakú aplikáciu na tvoj telefón alebo na tvoj počítač, ktorý mi umožní sledovať tú tvoju online aktivitu, pokiaľ ty nebudeš imúnna voči týmto predátorom. I keď zase tá aplikácia, povedzme si úprimne, vás neochráni voči tým predátorom, lebo sme si povedali, že to by ste museli čítať každú jednu správu, hej. Ale zase to uvidíte na tej nálade toho dieťaťa, hej, že keď niečo není v tým poriadku a vidíte, že je skleslé a nerozpráva sa mi, tak už je tam nejaký problém a treba to s neho ako dostať von z toho psychologického hľadiska, ale už v tomto nie som expert, tak aspoň takto. No, tak to je pecka, takže Adam, máme otázky? Super. Jedna otázka vlastně tady je akorát na tom slajdu zbytek, která většina to položila v tom Google Meet chatu. Tady je otázka na věkový limit pro sociální sítě, třeba Facebook dle právního řádu České republiky, bez ohledu na pravidla služeb, jaký je? Aha, tak som není právnik, sa priznám, takže neviem, ale myslím, že to je 13 rokov, ale nechcel by som teraz kecať, lebo neviem, no. 13 je to určitě v těch pravidlech minimálně Facebooku a Instagramu, vlastně i WhatsAppu, všech těch služeb, ale přiznám si, že taky teď takhle z hlavy nevím, jestli je to vůbec správně ošetřené, nejsem si jako jistý. Tady Oliver se ještě ptá na nějaký password manager, jestli znáš Bitwarden. Oliver, ďakujem za otázku. Jo, Bitwarden je dobrý, určite. Podporuje aj pána Yubikyho, takže to môžeš upgradenúť na vyšší level, že si to zabezpečíš. Ja by som možno doporučil, takto, nech akýkoľvek password manager, ktorý je z tých prestížnych, a to sa dá nájsť rating, tak je dobrý, hej, hociaký je dobrý. Potom je to o tom, že ako ti vyhovuje, že to užívateľské prostredie a tak.
takže Bitwarden patrí určite k tej špičke. Takže je to dobrá vec. A Dan se hlásí, jestli má něco. Já jsem jenom chtěl říct, že pokud vím, tak byl nějaký návrh pro snížení hranice věkové, ale stále zůstává na 15 letech oficiálně u nás. Mm-hmm. Okay. Jo? S tím, že do 15 let jenom pod dozorem rodičů. Díky za doplnění. Ďakujeme za info. Tak. Se prohlásil RD, nevím teďka, kdo... Dobrý večer, to jsem já. Já jsem se chtěla zeptat, vy tady propagujete ten Microsoft nebo Google, ale my máme třeba problém s tím, že jsme malá vesnická škola a pro výuku vlastně děti používali účty rodičů na Messengeru, prostě na nějakém chytrém telefonu. A byli jsme rádi, že vlastně máme s nimi aspoň nějaké spojení. Co si myslíte o tomhle zabezpečení WhatsApp, Messenger a podobně? Snažili jsme se to všechno, co to šlo, dělat jenom přes hlasový hovor. Děkuju. Jasné, takže ak to správne chápem, tie deti majú svoje mobily? Alebo takto, v akom vekovom rozpetí? Většina z nich vlastně používala účet rodičů. Jasné, no. Rozmýšľam. Ono zase, vy keď používate účet rodičov, tak zase ten rodič by mal byť zabezpečený. Mal by mať zabezpečený počítač, mal by mať nastavené dvojfaktorové overovanie na všetkých svojich účtoch, v ktorých to len ide. Takže tam sa dostávame z tej bezpečnosti zase na iný koniec toho spektra, kedy zase musíte zabezpečovať toho rodiča, keď to chcete mať urobené dobre. Chápem, že máte nejaké limity. Na druhú stranu máte tam možnosť využitia tej 95% zľavy, myslím od toho Microsoftu, že to je fakt obrovská zľava. Chápem, že sú tam nejaké limitácie, takže keď tí rodičia používajú ten zabezpečený kanál, že vedia, že ten ich počítač, ako som hovoril, je aktualizovaný, má najnovšie verzie operačných systémov. Oni právě nemají počítač. Oni majú len mobil. Oni právě mají jenom telefon, ze kterého my jsme vlastně mohli komunikovat s těmi dětmi. A byli jsme rádi, že mají aspoň ten Messenger nebo WhatsApp, že jo? Jasné, no. Tak predpokladám, že majú Androidy, tak zase musíte mať aktualizovaný, alebo mali by ste mať aktualizovaný telefón na najnovšiu verziu. Ak majú Android, tam to býva trošku problematické, lebo čím ten telefón je lacnejší, tak tým menej upgradeov dostáva. Žiaľ, je to tak. Potom by ste mali mať, ten telefón by mal mať kód, mali by ste tam mať nainstalovaný antivírus, teda zase, ak sa bavíme o Androide, a zároveň by ste mali mať tie aplikácie ako Messenger alebo WhatsApp mať zapnuté dvojfaktorové overovanie. Áno, aj na WhatsAppe sa dá zapnúť dvojfaktorové overovanie, takže ak dáte takýto malý tip s rodičom, že si týchto pár vecí môžu vykliknúť sami a v podstate zdarma, zjednodušene povedané, tak zase tú bezpečnosť posuniete o niekoľko percent viac, ako ste boli predtým. Chápem tie limitácie, takže aspoň takto tých rodičov naviesť, aby urobili aspoň toto málo, keď nemáte inú možnosť. Takže keď ten koniec toho zariadenia u tých rodičov bude zabezpečený, tak tá komunikácia, keď si píšete cez Facebook, tak Facebook to číta strojovo. Ak vám to teda nevadí, tak je to v pohode. Tak by som to povedal, v rámci tých možností. Ale jasné, ja kebyže si ma zavoláte k vám do školy a opýtate sa ma, že čo s tým spraviť, tak by som vám povedal, že Microsoft a urobí to poriadne, ale chápem, že to takto ako lepíte v rámci tých možností, čo máte. Takže to, že ste zvolili WhatsApp a Messenger, je asi jedno z toho najlepšieho, čo ste v rámci vašej situácie mohli urobiť. Určitě. My jsme vycházeli vstříc rodičům, co měli, takže Google Duo, Skype, Messenger, WhatsApp. Prostě s každým, jak se dala navázat komunikace, no. No, chápem, že každý ten rodič to má ako rozhodené, každý používa niečo iné, potom to zase zladiť je problém. A zase, keď ste na tom Google, zase vyzvať rodičov, aby si aspoň tam zapli to dvojfaktorové overovanie, je to zdarma, nemusia sa tým trápiť. Máte teraz návod, ako to spraviť, takže aspoň toto tam zapnúť. No a ideálne je to zladiť na jednej platforme, buď na Google komplet, alebo na tom Microsofte, že máte jeden komunikačný nástroj, lebo aj potom vám ako škole sa
potom v tom ľahšie pracuje, že nemáte veľa aplikácií, medzi ktorými musíte prepínať a pamätať si, aha, ten mi píše cez to, ten mi píše potom cez to. Takže ak sa dá, skúste to zjednotiť a skúste to dať na ten Microsoft. My jsme rádi, že mají aspoň ten internet, že se s nimi nějakým způsobem spojíme. Že? Jo, jasné. Chápem. No, ďakujem za dotaz. Tak potom urobte to, že im poviete, aby si nainštalovali všade najnovšiu verziu, aspoň toho operačného systému, dali si aspoň free antivirus a dali si dvojfaktorové overovania na WhatsApp, Facebook a Google. Tak aspoň toto, tento minimálny ako keby hygienický štandard. A bude to... Díky za odpověď. Já tady využiju 2 teďka menší propagace. Učíme online pod Česko Digital, kde my pomáháme i školám, jak jsem zmiňoval na začátku, s implementací právě Microsoft řešení nebo i Google řešení, kde v rámci toho Microsoftu samozřejmě je například ten Teams, který funguje i na telefonech nebo tabletech. A zároveň s tím ještě, aby bylo co nejméně dětí a rodin bez počítače na výuku, tak připomenu tu vánoční sbírku, kterou odkaz na ní posílám teď do chatu, takže můžete mrknout buď vy, nebo to poslat někomu známému. Určitě budou mít radost stejně jako Oliver, který od nás počítač už dostal. Karol, díky moc, děkujeme moc za super prezentaci. O tady tom tématu by se dalo určitě mluvit ještě další jako 2 hodiny, minimálně možná o každém tom tématu, co jsi měl v rámci prezentace. Koho to zajímá, určitě se může mrknout na sociální sítě. Karol, jak zmiňoval, a nebo zítra si přivstat nebo pustit ze záznamu českou televizi, kde budeš jejich hostem. Já vám moc děkuju všem za účast i vaše dotazy. Vás prosíme o vyplnění zpětné vazby v formuláři, který vám pošleme v následujících dnech, současně se záznamem webináře a prezentací. Všechno samozřejmě pak najdete klasicky i na našem webu a YouTube kanále. Chtěl bych vás pozvat i na další připravované webináře. Zaregistrujete se opět stejně na učimeonline.cz v sekci aktivity Učíme na nečisto. My vám moc děkujeme, budeme rádi v případě, že se vám líbil webinář, za jeho sdílení, respektive jeho záznamu, za sledování na sociálních sítích. Jsme na Facebooku, Twitteru, YouTube, dokonce i LinkedInu. Najdete vždycky Učíme online. A děkujeme moc ještě jednou a přejeme hezký večer. A Karol, tobě ještě jednou díky moc. Ďakujem za pozvanie, želám krásny večer a držte sa. Buďte v bezpečí. Buďte v bezpečí, tak.